Grüß Gott, vítajte vo Viedni, hlavnom meste Rakúska. Momentálne má takmer 3 milióny obyvateľov a už v 1. storočí tu sídlili rímske légie pod vedením cisára Marka Aurelia. Centrum Viedne, v ktorom sa práve nachádzame, bolo v roku 2001 zaradené do svetového dedičstva UNESCO. V 18. a 19. storočí žili vo Viedni známi umelci ako napríklad Haydn, Mozart, Beethoven, Brahms či zakladateľ populárnych valčíkov Strauss. Môžete vidieť najväčšiu katedrálu vo Viedni, čo je Štefánsdom.